Viete čo, pán Pročko? Ja som absolútne triezvy, buďte kľudní. To, čo ste si dovolili na pani poslankyňu Puškárovú v garáži, budeme ešte riešiť disciplinárne tiež. Ako na bezbrannú ženu zaútočiť v garáži, keď má 2 deti v aute, že sa nehambíte, vy tu chcete niečo o morálke kázať. Ďakujem veľmi pekne. Pred chvíľou ste povedali, že som zaútočil pani poslankyňu. Verejne ste to povedali. Máte procedurálny návrh? Mám procedurálny návrh. Žiadam, aby Národná rada odsúdila akékoľvek klamstvá. Zdôvodnenie. V garáži do protismeru mi vošla pani poslankyňa. Ja som nevidel, kto to je, išiel som za autom a slušne som jej povedal, pani poslankyňa, preboha, vy tam máte 2 deti. Nijako som ju ani neurážal a odišiel som preč. Boli tam 2 svedkovia. Nepovažujem toto za procedurálny návrh. Pani poslankyňa, pán poslanec Pročko, druhýkrát vás upozorňujem, že porušujete rokovací poriadok. Prerušujem rokovanie. Zvolávam poslanecké grémium.